niečo porozprávať o svojej práci. Vítam vás na našej škole. Rád, že ste ma pozvali sem, aj teda konkrétne na Lipke. Aj keď som jej hovoril, že ako vám budem prezentovať náš ústav na akadémii, robiť trošku niečo iné, ale sú tam nejaké strety a dohodli sme sa, že vám budem hovoriť hlavne teda o diaľkovom prieskume Zeme, alebo teda globálnych observačných sieťach, ktoré pozorujú pravidelne a monitorujú planetu Zem a všetkých iniciatívach a servisov, ktoré z toho vznikajú. Jedno také propojenie vlastne vyústilo aj do tej deforestation, kde vlastne jedna z tých takých kľúčových aktivít je to monitorovanie odlesňovania Borneu. Náš ústav sa zaoberá najmä diaľkovým prieskumom Zeme ako kľúčovým nástrojom pre globálny a regionálny monitoring krajín. Ďalším, teda okrem monitoringu, ďalším takým tematickým záberom, čomu sa venujeme, sú dlhodobé zmeny krajiny pod zahrnutím historických krajinných zmien s cieľom zistiť hlavné také hnacie sily týchto zmien, aby človek spoznal, čo môže pri konkrétnej situácii očakávať, ako sa bude krajina meniť. Čo hovorím, hlavne ten náš výskum je teda venovaný európskemu priestoru, to sú aj naše hlavné zdroje, takže naozaj sú to objednávky hlavne tých ministerstiev a jednotlivých departmentov životného prostredia a pomoci. Ďalší tematický celok je dynamika krajiny, čiže to je naozaj už monitoring v takom kroku sezónom, kde sa snažíme zachytiť nejaké extrémy počasia alebo nejaké negatívne javy, ako pôsobia na krajinu a veľmi rýchlo to zmapovať vo veľkých územných celkoch európskych rozmerov. Ja, že som vám to takto predstavil. A teraz tie vaše otázky máte. Úspechy. Tam je to úspech ťažké, u nás je úspech to, ako vy máte lajky na Facebooku, tak my máte citácie v publikáciách tých prestížnych. Čím je prestížnejšia, tak tým je väčšia šanca, že to viac ľudí číta, že to bude citované. Takže u nás sa to rodí veľmi dlho, takže asi tak publikácia v tom prestížnych časopisoch je u nás najväčší úspech. Ja som vás chcela poďakovať v mene celej našej triedy, že ste prišli, našli sa nás čas, povedali ste nám niečo o svojej práci a tým ste vlastne aj obohatili našu hodinu poznatky. Áno, a ja chcem povedať, že pre nás študentov je to iná forma vyučovania a že takáto forma zážitku možno sa naučíme viac, ako keby sme tu nad skriptami sedeli celé 2 týždne.